Dobre, čiže po hodine práce sme spravili 10 medzistienok. Takéto boli váhy. Čiže priemer vychádza 117 gramov na jednu medzistienku. 3 sú takéto, že majú nejaké menšie dierky, ale sú použiteľné. Táto asi nie. To je jedna takáto. A tu sú potom ďalšie. Sú obe strany v pohode. Myslím si, že keď je nejaká menšia dierka niekde uprostred, tak to nejaký veľký problém robiť nebude. Trúdovinu tam nepostavia. A išli sme teraz bez postrikávania s tou jarovou vodou. Tak si myslím, že za hodinu práce 10 medzistienok je fajn. Teplota matrice išla väčšinou maximálne do 40 stupňov. Odlieval som, keď bolo nejakých 25, max 30.